A prečo plačeš? Čo sa ti stalo? No povedz mi, čo sa stalo, že plačeš. Prečo plačeš? Čo, hladný si? Chceš ham? Boli ťa dačo? Neboli ťa nič? Chceš pozerať na Pepu? To jak ti mám pomôcť? Mamka uvidí toto, ja mamke ukážem, jak ty vystrájaš, jak tu ukazuješ, jak plačeš pre nič za nič. Ja robím všetko, čo chceš a ty tu vystrájaš. Nedáš mi trošku spokoju. No, prečo plačeš? Mamka videla už asi dosť.